Verím, že aj napriek nepriaznivému počasiu máte dobrú náladu a najbližšie minúty strávite v našej spoločnosti. Dnes je pripravený magazín v slovenskom i maďarskom jazyku a magazín Košického samosprávneho kraja. Tu je naša ponuka. V poslaneckých laviciach došlo už k piatej zmene. Do lavíc zasadla opäť žena. Rok 2014 bude volebný. K urnám pristúpime trikrát. Prvý benefičný ples podporí detské ihrisko blízko námestia. Valentín na hematológii aj v knižnici. Poslanci mestského zastupiteľstva sa stretli prvýkrát v tomto roku. Predchádzala tomu smutná udalosť. Riešili sa personálne zmeny v poslaneckých laviciach a komisiách. Zasadnutie trvalo približne pol hodinu a Rožňovská televízia vám z neho priniesla priamy prenos aj na internete. Prvé zasadnutie mestského zastupiteľstva v roku 2014 bolo zvolené kvôli personálnym zmenám. Prítomní v rokovacej sále mestského úradu si najprv minútou ticha uctili pamiatku zosnulého poslanca a zástupcu primátora Ondreja Bolačeka. Následne zvolila sľub náhradníčka Erika Sabadošová. Ďakujem na svoju čest a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy mesta, dodržiavať Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslankyne mestského zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Tak sľubujem. Na uvoľnený post predsedu finančnej komisie navrhol primátor mesta Gabriela Borzyho. Ja navrhujem, aby predsedom finančnej komisie, alebo teda môj návrh je na predsedu finančnej komisie, aby sa stal jeho bývalý podpredseda, alebo teda terajší podpredseda finančnej komisie, pán bakalár Ivan Kún. Je dlhoročným podpredsedom, respektíve podpredsedom od začiatku finančnej komisie. V tomto volebnom období viedol jednania komisie, má skúsenosti s tvorbou rozpočtu aj prehľad o stave majetku tohto mesta, preto si myslím, že je vhodnejším kandidátom na post predsedu komisie. Len štyria poslanci boli za pozmeňujúci návrh poslanca Kováča. Hlasovalo nám 14 poslancov, za návrh boli 4, proti boli 6 a 4 sa zdržali. Za zvolenie Borzyho za predsedu komisie bolo 11 poslancov, vrátane Borzyho. Hlasovalo nám 14 poslancov, za boli 11, proti boli 3, nikto sa nezdržal hlasovania, ďakujem. Poslanci tiež schválili ďalších členov tejto komisie, poslanca Petra Marka a Martinu Nemčákovú. Zmeny nastali aj v stavebnej komisii, poslanec Beke sa vzdal členstva v prospech poslankyne Sabadošovej. Erika Sabadošová zasadne aj do rady školy pri základnej škole na ulici Zlatej a materskej školy na ulici Kozmonautov. Predsedom dozornej rady mestských lesov sa stal Jan Lach a predsedom predstavenstva prvej Rožňavskej v likvidácii Zoltán Beke. Po takmer pol hodine primátor mesta Pavol Burdyga ukončil rokovanie. Ďalšie je naplánované na koniec tohto mesiaca. Pokračujeme ďalšou informáciou z kuchyne mestskej samosprávy. Po zápise do školy je jasné, že bude menej prvákov. Mesto Rožňava má v svojej pôsobnosti 4 základné školy, z toho jedna je s vyučovacím jazykom maďarským. V mesiaci január prebiehali zápisy do škôl. Už teraz je známe, že v nasledujúcom školskom roku nastúpi do prvého ročníka menej žiakov ako v tomto. V priemere to vychádza o jednu triedu menej na každej škole. Zápis škôl však ešte trvá do 15. februára. Rok 2014 bude aj volebný. K volebným urnám pristúpime trikrát. Prvýkrát už o mesiac, kedy budú prezidentské voľby. Uskutočnia sa v sobotu 15. marca priamo voľbou. Ak ani jeden z kandidátov nezíska nadpolovičnú väčšinu, do druhého kola postúpia prví dvaja kandidáti. To sa uskutoční v sobotu 29. marca. Viac o prezidentských voľbách sa dozviete priebežne v ďalších vydaniach Rožňavskej televízie. Primátor mesta Pavol Burdyga prijal v priestoroch historickej radnice viac než 30 mladých ľudí z celého sveta. Ide o študentov v rámci výmenných pobytov Rotary klubu. V neformálnom rozhovore hovorili o našom meste, pozreli si aj priestory radnice.
Mesto Rožňava oznamuje rodičom, že zápis detí do materských škôl na školský rok 2014-2015 sa uskutoční v termíne od 17. februára do 28. februára. V materských školách na ulici Ernesta Rota s vyučovacím jazykom slovenským aj maďarským, aj na ulici Kozmonautov v čase medzi 7. až 8. a 15. až 16. hodinou. V materskej škole na ulici Krátkej od 7. do 15.30, v materskej škole na ulici Kijovskej od 7.30 do 10.00 alebo od 12.30 do 16.00. V materskej škole na ulici Pionierov v párny týždeň od 8. do 15. nepárny týždeň od 10.30 do 16.00. V materskej škole na ulici Štítnickej od 8.30 do 15.00 a v materskej škole na ulici Vajanského od 8. do 15. hodiny. Všetky zápisy budú prebiehať v kanceláriách riaditeľiek škôlok. Pri zápise je zákonný zástupca dieťaťa povinný predložiť platný občiansky preukaz, rodný list dieťaťa a žiadosť o prijatie dieťaťa na predprimárne vzdelávanie, potvrdenú detským lekárom o zdravotnom stave dieťaťa. Technické služby mesta Rožňava ako správca parkovísk v meste oznamuje občanom, že od 15. februára sa začne spoplatňovanie parkovacích ploch vo vlastníctve mesta formou SMS správ. Parkovacie plochy budú rozdelené na 6 zón, kde bude rôzna doba spoplatnenia. Označenie aj spôsob posielania SMS nájdete na informačných tabuliach. Cena parkovného na hodinu je 50 centov. Všetky odchádzajúce a prichádzajúce SMS sú zahrnuté v cene parkovného. Služba je prístupná všetkým užívateľom služieb mobilných operátorov na území Slovenska. Je možné zakúpiť aj hodinné parkovacie karty v jednotlivých parkovacích zónach, a to u predajcov, ktorí budú uvedení na informačných tabuliach. Ročné, polročné, štvrťročné a mesačné parkovacie karty sú v predaji v kancelárii technických služieb mesta Rožňava v budove OKC. S motom pre niekoho si ten správny odštartovala Valentínska kvapka krvi. Tá bude prebiehať do 14. marca. V Rožňave môžete darovať krv na hematologicko-transfúznom oddelení nemocnice každý utorok a štvrtok od 7. hodiny. V galérii Radnice je od piatku otvorená výstava rožňovského výtvarníka Rolanda Neupauera. Kurátorkou výstavy pod názvom Na Radnici je Angelika Matušková. Koná sa pod záštitou primátora mesta Pavla Burdigu. Výstavu si môžete pozrieť v pracovné dni do 27. februára. Blíži sa 14. február, Sviatok všetkých zalúbených. Vydali sme sa do ulic, aby sme zistili, či si Rožňavčania v tento deň prejavujú lásku intenzívnejšie alebo iným spôsobom ako v bežný deň. Viete, aký sviatok oslavujeme v piatok? Áno, Valentína. A chystáš sa ho nejako špeciálnejšie oslaviť? Nie. Nemáš žiadne zvyky? A čo si všeobecne myslíš o tomto sviatku? To nič. Myslím, že je to obyčajný propagovaný americký sviatok. Pre tých ľudí, ktorí nie sú zadaní, je tento sviatok nepodstatný? Nie, vôbec. Už dávno, už nič. Valentín podľa mňa nie je preto dôležité, lebo to je deň Valentín, ale ja si myslím, že každý deň roka si musíme vzácniť svojich známych alebo tých, ktorých máme radi. Aký je v piatok sviatok? Valentína. Áno. A čo si myslíte o tomto sviatku? To pre mladí je to, pre starých už nie. Už nie? Vy už neslavíte Valentín? Nie, nie, som sama vdova, tak jak môžem slaviť? Viete, čo oslavujeme v piatok? Áno, viem. Valentína. A oslavujete nejak tento sviatok? Pôjdeme na ples s manželom. Ja si myslím, že je to sviatok, ktorý k nám doniesli aj úplne zbytočne, lebo tí, čo sa majú radi, nepotrebujú žiaden svätý Valentín. Už v 17. storočí boli plesy dôležitou súčasťou spoločenského diania. Bohato prestreté stoly mali podľa tradície zabezpečiť hojnosť a prosperitu v nadchádzajúcom roku. Určite aj táto myšlienka spojila mesto Rožňava a Rotary klub Rožňava na organizáciu prvého benefičného plesu. Fašiangy boli príležitosťou skrátiť si dlhé a možno i strašidelné večery a predĺžiť si slávnostné chvíle, ktorým predchádzali vianočné sviatky a oslavy nového roku. Mesto Rožňava, ktoré oslavilo začiatkom minulého týždňa 723. výročie, sa spojilo s Rotary klubom v Rožňave, ktorý tvoria osobnosti rôznych profesí s cieľom poskytovať služby a pomoc a ktorý pôsobí v našom meste už pomaly 8 rokov. Prvý benefičný, snáď urobím ešte aj ďalšie, sa robí kvôli tomu, aby sa Rožňavčania dobre cítili v svojom meste. Keď sme robili podobný projekt v Betliari, na slavnostnom akte sa zúčastnil aj primátor a nejak sme dali o tom reč a pomaly sa to začalo realizovať. Slovo dalo slovo a dohodli sme sa s Rotary klubom, s ktorým máme vlastne
dlhoročnú spoluprácu, že by sme mohli urobiť jeden benefičný plec, z ktorého výťažok by sme venovali na dobrú vec. A tá dobrá vec by bola to, že vlastne na dvore radnice by sme spravili jedno krásne detské ihrisko, ktoré by bolo využiteľné, myslím, že pre všetkých obyvateľov nášho mesta, hlavne tých malých. Ples otvorili tancom, spevom a hudobnou vložkou mladí členovia Interaktu, ktorých podporuje práve Rotary klub. Do tanca hrala skupina Kontraband z Tornela, ale aj domáca cigánska muzika. Hosťom večera bol slovenský hudobník, spevák a skladateľ, líder skupiny Modus a autor hitu Storočia Janko Lehocký. Ja väčšinou trávim plesy ako pracovne a my ako v rodine nemáme nejakú veľkú, by som povedal, nejaké hobby, že vlastne teraz sa vybereme na ples s manželkou alebo s priateľmi, lebo tam sa môžu stať vždy jaké také chyby a ja si nedávam pozor treba na nejaké bontóny. Takže ja to nejak moc neobľúbujem. No keď proste nehrám ako že je to zamestnanie, tak radšej nie. Ja tu mám veľa priateľov, ja som tu dokonca 16 rokov, to prezradím publiku. Som mal jeden z prvých hraní v hoteli Kras a bolo to veľmi zaujímavé a ešte som prišiel do Rožňavy motocyklom značky Pionier. Tí starší vedia, že o čom hovorím, takže myslím si, že toto mi nevymezlo z pamäti a som tu celý mesiac odohral v tej Rožňave s veľkým úspechom a mali sme aj bodyguardov. Takže na toto mám krásne spomienky. Môžem prezradiť, že určite tento rok budem s veľkým orchestrom Sláčikovým, také niečo, jak robí môj kolega Meky Šbírka, tak také pesičky mám, ktoré by chceli v tomto šate ako vyznieť a tak sa chceme ako v podstate ukázať aj v tejto polohe a to, na to sa veľmi teším. Tak to budú pekné veľké dva alebo tri koncerty a možno aj v Čechách. A potom sa tam špekuluje o muzikáli Modus. Prítomní sa na piesni Janka Lehockého bavili výborne a vypýtali si niekoľko prídavkov. Na kríž vás smrti, posti nás mŕtvych stáv, pre zázrak slov a znám. Ako ja, plesy, zo začiatku to bolo veľmi ťažké, aj ako pred pár rokmi, ale človek sa do toho tak dostane a je to celkom zábava, je to celkom fajn, keď je dobrá partia ľudí. Tuto sezónu by som mal absolvovať asi 4 plesy, toto je už druhý ples za sebou, na budúci týždeň mám opäť jeden, potom jedna týždňová prestávka a zase. Človek sa teší sa opäť na nových ľudí, na dobrú partiu, skvelých ľudí, dobrých ľudí, s ktorými sa ten večer zabaví. Toto je taký tzv. Tanečný maratón, lebo včera sme boli vyzvaní, že keď pôjdeme k spriateľenému klubu do Spiskej Novej Vsi, tak oni prídu k nám a my sme boli. Pekný večer, dobrá hudba. Máte radi plesovú sezónu, chodíte na plesy? Samozrejme, zúčastníme sa každý večer. Každý rok, každý večer. A odkiaľ ste sem prišli? Ja som rád, že to je benefičný, že je prvý benefičný, lebo keď je prvý, tak bude aj druhý, tretí, štvrtý až dvanásty. A tá benefícia, myslím si, že zarezonuje v občanoch, alebo že sa pripoja. Bude to mať pokračovanie. Máte rád plesy? Chodíte sa zabávať počas vašich jambov? Veľmi rád, veľmi rád. Ako sa bavíte? Dobre, ďakujem. Máte radi plesy a plesové zábavy? No, pravdu povediac, som po 10 rokoch som na prvom plese, ale keď je prvý, tak bude aj druhý, aj tretí. No, veľmi sa mi páči a dúfam, že sa v tom bude pokračovať. Máte radi plesy? Áno. A
koľko plesov absolvujete túto sezónu? Jeden. Výťažok z večera poputuje na výstavbu detského ihriska, ktoré bude stať v nádvorí radnice. Hotové by malo byť v priebehu tohto roka. Mesto Rožňava vyzýva občanov na predkladanie návrhov na najvyššie mestské vyznamenania, cenu mesta a čestný občan mesta. Svoje písomné návrhy aj s odôvodnením môžete posielať do 31. maja tohto roku na adresu Mestský úrad Čafarikova 29 Rožňava, osobne v kancelárii prvého kontaktu Mestského úradu alebo elektronicky na adresu helena.sujanska@roznava.sk. Gemerská knižnica Pavla Dobšinského ponúka pri príležitosti Valentína zaujímavý darček. Príďte si vo dvojici, ona a on, predložiť jeden čitateľský preukaz a druhý dostanete na rok zdarma. Akcia platí v piatok 14. februára. Okrem toho si do konca februára môžete pozrieť výstavu fotografií Arizona autora Alexandra Jirovška. Mestské divadlo Aktores vás pozýva. V nedeľu 9. marca o 15. hodine na rozprávku Žabý kráľ. V nedeľu 23. marca sa o 15. hodine predstaví už avizovaný Janko Raškom. V pondelok 31. marca budú v Rožňove Vlado Kobielský, Braňo Bystriansky a Peter Brejčak ako rozhodcovia. Predstavenie začne o 19. hodine. Občianske združenie Otvor dvor a Cineklub Drazus vás v mesiaci február pozývajú na tieto premietania. V sobotu 15. februára o 18. hodine to bude rumunská komédia Ahoj, ako sa máš? V sobotu 22. februára o 18. hodine to bude film Stockholm East. Premieta sa v A-klube obchodno-kultúrneho centra.